že vraj nie sú peniaze. Dnes pred Národnou radou protestovalo viac ako 1000 učiteľov. Ich požiadavka znela 200 miliónov eur ročne viac do rozpočtu školstva. Vláda hovorí, že nemá, lebo musí šetriť. Súhlasím. Šetriť sa musí, ale nie na budúcnosti našich detí. Môžeme sa pozrieť na príklad obyčajnej rodiny. Zodpovední rodičia, aj keď je rodinný rozpočet napätý, budú sa snažiť ušetriť, uskromniť, aby mohli dať študovať svoje deti. Tento príklad by si mala vziať k srdcu každá vláda. Hovoríme o kríze, o stagnácii. Ako chceme rozbehnúť ekonomiku, pozdvihnúť túto krajinu a poskytnúť nové príležitosti, ak nebudeme investovať do vzdelania? Vláda sa pýta, kde má zobrať prostriedky. Stačí sa pozrieť okolo seba. Počúvame o rôznych súťažiach a tendroch, v ktorých počúvame o sumách desiatok až stoviek miliónov eur, pri ktorých vláda je štedrá a rozhadzuje. Napríklad Horné Plachtince 130 miliónov eur. Tiež si môžeme spomenúť na sumu 500 miliónov eur, o ktoré pripraví túto krajinu každý rok korupcia. Tu treba hľadať zdroje a rezervy. Tak, ako by to urobila každá normálna rodina. Snažila by sa zamedziť únikom, mrhaniu prostriedkov a ušetrené prostriedky investovať do budúcnosti svojich detí. Investovať do vzdelania je tá najlepšia cesta. Šetriť sa musí, ale na inom mieste.